anglickí gentlemani sú späť. Sme z krajčírstva Kingsman v Londýne. No niekto sa ich snaží zničiť. S Kingsmanov je kaša. Zrejme máme dočinenie s nejakou tajnou organizáciou. Ich americkí bratia. Vítajte v Statesman, súkromnej tajnej službe. Majú tiež svojský štýl. Švihadlo? Je to laso. A spoločná akcia... Musíme zachrániť misiu. ...ich bude baviť. Sleduj a uč sa. Kingsman Zlatý kruh v sobotu o 20:35 na Jojke.